V spoločnosti Permobil konštruujeme sedačky Roho pomocou technológie suchej flotácie, ktorá umožňuje našim zákazníkom na invalidných vozíkoch prežiť viac hodín aktívneho života každý deň. Hoci sedačky môžu vyzerať rovnako, existujú 4 základné konštrukčné princípy, ktoré odlišujú Roho od ostatných. Sedačka Roho vás pustí dnu. Naša jedinečná konštrukcia Roho je založená na princípe nízkeho povrchového napätia, ktoré umožňuje ľahké zaborenie sa do sedačky, čo vedie k zníženiu tlaku a nepohodlia pre vašu pokožku a tkanivá. Roho sa prispôsobí vašim proporciám. Vieme, že vaše proporcie sú jedinečné. Roho sa neustále prispôsobuje vášmu telu. Sedačka Roho sa pohybuje spolu s vami. Bez ohľadu na to, čo robíte, Roho sa počas dňa prispôsobí každej vašej polohe a vzduchové bunky nasledujú vaše pohyby, čím poskytujú oporu a voľnosť pohybu. Sedačka Roho pracuje s vami, nie proti vám. Hladký povrch znižuje šmykové sily a trenie bez toho, aby ohrozoval vašu bezpečnosť a pohodlie. Tieto 4 základné prvky poskytujú pohodlie a ochranu, ktoré potrebujete na to, aby ste si každý deň svojho života užili naplno. Nič nie je tak príjemné na dotyk ako sedačka Roho.